Vieš, aby som ti pravdu povedal, mňa nezaujíma, že si po Žužovej konečne našiel novú pitku, ktorá sa na teba ulakomila. Vieš, ono sa to chlapom v tvojom veku s pupkom stáva. Oni neriešia, či niekto má prachy čestne zarobené, hlavne, že je bohatý a majú sa dobre. To je jej svedomie a tvoja hanba. Neriešim ani to, že bývaš v izbe, za ktorú za 7 dní zaplatíš viac ako 20 000 eur. A ver tomu, že viem presne, v ktorej izbe bývaš aj na ktorom poschodí. Neriešim ani to, že za každú večeru platíš viac ako 1000. Ľudia vedia, že nemáš poctivo zarobené, lebo si tak neschopný, že nikdy si svojou právničtinou poctivé peniaze zarobiť nemohol. Riešim jediné, lebo si natoľko zbabelý a Pellegrini natoľko hajzel, že ti zakryl jednoznačný podvod, ktorý žiaden zamestnanec na Slovensku robiť nemôže. Napísal si svojmu zamestnávateľovi, Národnej rade Slovenskej republiky, a to sú zároveň všetci ľudia, že ideš na pracovnú cestu alebo ideš riešiť pracovné záležitosti v súvislosti s prácou poslancov. A ja sa teda pýtam, čo sú to na tom pracovné záležitosti, keď podľa toho, čo napísala tá pitka na Instagrame, išla prevetrať svoje nové čerešničky. A ty si ich zrejme išiel kontrolovať. Toto nie sú pracovné záležitosti. To je jednoznačne súkromná, luxusná dovolenka za peniaze daňových poplatníkov. Lebo za ten týždeň ti Pellegrini plat nestiahne. Môže sa hanbiť, Andrejko, a môžeš akékoľvek vulgárne odkazy mi posielať. Si zbabelec a skorumpovaný politik, ktoré ukradnuté prachy si teraz užíva a ešte natoľko je nemorálny pokrytec, že si napíše ospravedlnenku a tvári sa, že je v práci. Pozdravujem do Abu Dhabi a skontrolujte čerešničky.